Modrina vzniká nárazom a následným poškodením cievy, pričom sa krv rozleje pod kožu. Nie len, že dané miesto bolí, ale je aj neprehliadnutelné vďaka svojmu sfarbeniu. My sme však našli niekoľko rád, ako urýchliť hojenie modrín. Na čerstvú modrinu priložte niekoľkokrát studený obklad na 10 minút a opakujte to po 20 minútach. Znížite tak prekrvenie. Na druhý deň po objavení sa modriny na tele ju môžete začať jemne masírovať a aj zohrievať napríklad priložením nahriatého uteráka. Pomôže aj vystaviť postihnuté miesto slnku. Ultrafialové žiarenie urýchli vyblednutie modriny. No a čo používali na jej vyblednutie naše staré mamy? Vraj pomôže napríklad banánová šupka, ktorú, ak ju na čerstvú modrinu priložíte na pár minút, urýchli jej vstrebanie sa. Má totiž regeneračné účinky. Siahnuť môžete aj po petržlenovej vňati. Najemno ju posekajte, priložte na boľavé a do fialova sfarbené miesto na pokožke, zafixujte obväzom a tento obklad vymeňte 2 až 3 krát za deň. Vstrebanie modriny vraj dokáže zvládnuť aj studené maslo, ak si ho rozotriete priamo na modrinu a necháte pôsobiť aj celú noc. Len hodina vraj stačí na to, aby modrina vybledla, ak na ňu priložíte gázu namočenú v jablčnom octe zriedenom s teplou vodou a potom na miesto nanesiete ešte mastičku z arniky horskej. Ak je modrina staršia, na úvstup jej môžete zaveliť jemným masírovaním za pomoci octanovej masti alebo zriedeného octu.